Prenajímate byt nájomcovi, ktorý odrazu prestal platiť nájomné. Prvý mesiac uhradí polovicu, druhý mesiac neuhradí nič a na tretí už neodpovedá ani na správy. Môžete ho vyhodiť? Môžete si ponechať zábezpeku? A čo ak vám byt zničí? Ja som Peter Vernarec a toto je vašich 5 minút s právnikom. Povedzme, že je to už druhý mesiac po sebe, čo vám nájomca neuhradil nájomné. Ten prvý ste to ešte nechali tak, ale ten druhý už vnímate ako akýsi vzorec, ktorý sa vám prirodzene prestáva páčiť. Nájomca už nereaguje ani na vaše výzvy a vy zvažujete vaše možnosti, ako môžete konať ďalej. Na úvod treba povedať, že v praxi sa zvyknú uzatvárať nájomné zmluvy k bytom v dvojakom režime. Buď sa uzatvára nájomná zmluva podľa občianskeho zákonníka, ako tzv. Všeobecná nájomná zmluva, alebo potom osobitný zmluvný typ, tzv. Zmluva o krátkodobom nájme bytu, ktorej sa vlastne budem venovať dnes ja. Ak je nájomca v omeškaní s úhradou nájomného za čas dlhší ako 2 mesiace, prenajímateľ má právo na vypovedanie takejto nájomnej zmluvy. Zákon neupravuje konkrétnu dĺžku výpovednej doby, upravuje však, že výpovedná doba v tomto prípade nemôže byť kratšia ako 15 dní. Strany si teda môžu dohodnúť vlastnú výpovednú dobu, môže to byť mesiac, môže to byť 20 dní, 25 dní, môže to byť 2-3 mesiace, pol roka. Dôležité je, aby to nikdy nekleslo pod to minimum 15 dní. Ak by to bolo dohodnuté na 10 dní, 5 dní, tak to dohodnutá výpovedná doba by bola neplatná a uplatnila by sa teda zákonná minimálna dĺžka 15 dní. Máme za sebou teda postup, kde sme nájomcovi najprv adresovali výzvu na úhradu dlžného nájomného, túto odignoroval, následne sme mu doručili výpoveď, ktorú prijal a ubehlo už 15 dní. Čo ďalej? Bol som sa pozrieť na byte a stále tam má svoje veci. Môžem vymeniť zámky, môžem ho vysťahovať. Ani jedno vám samozrejme neodporúčam, hoci by to bolo efektívne a rýchle riešenie. Správny postup v tomto prípade znie podať žalobu na súd na vypratanie nehnuteľnosti. Zároveň podľa zákona o krátkodobom nájme bytu platí, že v prípade, ak nájomca nevyprace byt ani do 10 kalendárnych dní od dňa skončenia nájmu, teda od dňa uplynutia výpovednej doby v tomto prípade, a za predpokladu, že prenajímateľ má voči nájomcovi pohľadávky vyššie ako je výška zábezpeky, respektíve jej nespotrebovanej časti, ktorú stále má k dispozícii, prenajímateľ je oprávnený zadržať hnuteľné veci nájomcu nachádzajúce sa v byte, samozrejme okrem vecí, ktoré sú vylúčené z exekúcie. Takže aby sme si to zhrnuli. Po doručení výpovede má nájomca 15 dní na to, aby sa z bytu vypratal dobrovoľne a sám. Ak to neurobí, nebudete ho vypratávať vy, nebudete meniť zámky, ale podáte návrh na súd na vypratanie nehnuteľnosti. Zároveň, ak sa nájomca napriek tomu z bytu nevyprace a nevysťahuje sám ani do 10 kalendárnych dní od dňa ukončenia nájomnej zmluvy, ste oprávnení zadržať jeho hnuteľné veci, okrem vecí vylúčených z exekúcie. Z praktického hľadiska odporúčam ešte písomne upozorniť nájomcu na zadržanie hnuteľných vecí, tieto pred ich zadržaním, respektíve uskladnením spísať ešte za prítomnosti svedkov, ideálne za prítomnosti notára. Hoci takto spísané veci nemusíte naďalej uskladňovať v byte, dbajte na to, aby boli veci zabezpečené proti poškodeniu. V opačnom prípade vám hrozí riziko vzniku zodpovednosti za škodu ešte voči nájomcovi a skomplikovanie celej situácie. Totiž myslíte na to, že hoci nájomcu vnímate ako neplatiča, a teda určitého nezodpovedného zmluvného partnera, stále je to zmluvný partner, stále je to jednotlivec, ktorý má svoje práva. Inými slovami, aj keď ste nahnevaní na nájomcu, že vám nezaplatil nájomné, že sa nechce vypratať z bytu, stále sú to jeho hnuteľné veci, za ktoré nesiete zodpovednosť, keďže ich máte v držbe. A čo s nimi ďalej? Môžem ich predať? Alebo si ich môžem nechať? Takto zadržiavané veci si v zásade nemôžete ani privlastniť a ani ich predať tretím osobám. Čo môžete urobiť je podať žalobu na súd na zaplatenie dlžného nájomného. Ak vám súd vyhovie a nájomca napriek tomu nezaplatí, môžete ísť na exekúciu. Exekútor následne vykoná exekúciu predajom hnuteľných vecí, teda veci, ktoré zadržiavate, keďže naďalej patria nájomcovi, a výťažok z ich predaja bude použitý na uspokojenie vašej pohľadávky, ktorú ste si uplatnili v súdnom konaní. Dnes som bol na byte znovu. Už tam nie je, už sa vysťahoval, ale byt nechal kompletne zničený. Samozrejme, či už išlo o pomstu nájomcu prenajímateľovi alebo iba o prejav jeho nezodpovednosti, máte voči takémuto nájomcovi nárok na náhradu škody. Ako v každom prípade náhrady škody bude dôležité preukázať vznik škody a jej výšku. A čo bude s kauciou? Môžem si ju nechať?
Zábezpeka, alebo teda kaucia, slúži prenajímateľovi na zabezpečenie jeho pohľadávok voči nájomcovi. Ide o pohľadávky spojené s užívaním bytu, teda či už hovoríme o dlžnom nájomnom alebo o spôsobenej škode na byte. Prenajímateľ môže tieto svoje pohľadávky uspokojiť z poskytnutej kaucie. Platí však pravidlo, že nespotrebovanú časť zábezpeky je povinný nájomcovi vrátiť. Nájomca neplatič nemusí predstavovať právny problém. Môže to byť síce komplikácia pre prenajímateľa, ktorá bude vyžadovať viac času, viac nákladov, viac nervov, no nie je to nič, čo by sa nedalo vyriešiť. Myslíte na to, že aj nájomca má svoje práva, za ktoré rovnako môžete zodpovedať vy jemu. A ak si nie ste istí, vyhľadajte právnu pomoc. Náklady na právne služby môžu byť podstatne nižšie, než náklady na nesprávne právne riešenie. Ďakujem vám za vašu pozornosť, toto je odo mňa na dnes všetko. Viac nájdete na www.advokatvernarec.sk. Ja som Peter Vernarec a toto bolo vašich 5 minút s právnikom.